Meno je Zuzana Homajová a vítam vás na prvom lokalizovanom webináre Cisco Meraki, ktorý robíme pre Českú republiku. Počas dnešného webináru by som vám rada predstavila Meraki bližšie, a to krátkym úvodom, potom prečo práve Cloud Networking, urobíme aj väčšinu tohto dema bude produktové demo, čiže naozaj pôjdeme do siete a uvidíme dashboard a následne si prejdeme jednotlivé moduly a modely. Odmenou za to, že ste sa zúčastnili tohto webináru a že ste účastníkom dnešného webináru je aj to, že následne po tom, čo si vypočujete celý webinár, máte možnosť získať jedno AP zdarma, a to MR18 s trojročnou licenciou. Táto licencia je taktiež platená nami. AP ako hardware vám zostáva aj po tomto trojročnom období a je možnosť dokúpiť si ďalšiu licenciu, ak by ste chceli to AP ďalej používať. Čo sa týka samotného procesu, ako sa dostať k tomuto AP, tak po webinári dostanete automatizovaný e-mail, kde budú informácie a kontaktné údaje mojej kolegyny Anny Kuvik, ktorá v súčasnosti je v Londýne. A ako náhle odpíšete na tento e-mail priamo jej, napíšete tam svoju adresu plus DIČ, číslo vašej organizácie, tak ona vám ako keby potvrdí to, že dostanete AP a bude vám jedno AP zaslané. Je to približne do týždňa, maximálne 10 dní by ste ho mali mať u seba. Taktiež o toto vás naozaj poprosím, pretože nie je to posielané automaticky. Prečo práve DIČ číslo a prečo my potrebujeme DIČ číslo od vás? Je to určitá záruka toho, že sa dostane jedno AP na jednu organizáciu, respektíve spoločnosť, a taktiež je to evidenčné číslo, ktoré používame v rámci distribúcie a logistiky. Takže verím, že to dostatočne vysvetľuje proces, ktorým fungujeme. Tak a teraz poďme k samotnej technológii. O čom je vlastne Cisco Meraki? Cisco Meraki je cloudová technológia, ktorá funguje už niekoľko rokov na trhu. Vznikla na MIT Technologickej univerzite v Bosne v Amerike. Bol to veľmi úspešný startup, ktorý po nejakom čase ich existencie spoločnosť Cisco System kúpila. Momentálne sú už 3 roky úspešnou súčasťou nášho produktového portfólia a je to v rámci trhu uznávaná technológia v rámci cloudovo spravovaných sietí a v súčasnosti je taktiež aj viacerými spoločnosťami, ako je Gartner alebo Infoworld, považovaného za lídra v rámci tejto technológie. V súčasnosti Meraki nie je už len o bezdrátových technológiách, ale je to tzv. Full stack riešenie. To znamená, že obsahuje produktové rady od bezdrátových prvkov, tzv. Access pointov, cez bezpečnostné brány, agregačné, ako aj Layer 2, Layer 3 switche, čiže prístupové body, a taktiež je tu veľmi zaujímavá funkcia Mobile Device Managementu. V podaní Meraki je nazývaný System Manager. Ten si bohužiaľ dneska ukazovať nebudeme, ale výhodou samotného System Managera je to, že si ho sami môžete vyskúšať už u vás, aj bez toho, aby ste mali Meraki zariadenia, takže doporučujem ísť na naše stránky a bližšie sa na to pozrieť. Tak, teraz by som prešla, prečo práve Meraki je tak úspešná technológia, prečo tento prístup nejakej zmeny správy alebo alternatívy k tradičnému riešeniu je aktuálny. Veľakrát
sa stretávam či už v Čechách alebo v iných krajinách s trendom, že naozaj počet zariadení, či už mobilných od laptopov, tabletov, mobilov neuveriteľne narastá a nátlak na IT oddelenie, respektíve na správu sieti je obrovský. Taktiež veľa firiem už rieši implementáciu a nasadenie najnovších aplikácií čo najrýchlejšie a čo najjednoduchšie a taktiež video a iné médiá, ktoré nastupujú v súčasnosti ako hlavný spôsob dorozumievania o mnoho viac zaťažujú sieť, ako to bolo či už pred 3-5 rokmi. Na všetky tieto nové trendy veríme, že práve cloud networking odpovedá a zjednodušuje správu týchto sietí, aby vám a vašej spoločnosti dodávali ten najlepší výsledok. Tak, teraz po krátkom úvode prejdem k samotnému demu nášho dashboardu. Tak, v súčasnosti, aby som vám ešte priblížila predtým, než začneme samotné demo, tak ako som spomínala, je funkcia Mobile Device Management, čiže správa mobilných zariadení vzdialene. Je to veľmi atraktívna funkcia, ktorú môžete nájsť na stránkach meraki.cisco.com a pri jednoduchom zaregistrovaní si ho môžete vyskúšať. V súčasnosti Meraki ponúka do 100 zariadení systém manažer plne zadarmo, takže plus dá sa nasadiť aj na sieť, ktorú v súčasnosti máte, ktorá nemusí byť plne cloudovo riadená. Preto doporučujem, stiahnite si to, vyskúšajte si sami. Predsa len vlastná skúsenosť je tá najlepšia. Tak, teraz, aby som nezdržala, prejdeme k samotnej sieti. Asi sa prihlásim ešte raz, aby sme sa dostali do zaujímavého rozhrania. Tak, momentálne vidíme všetky živé sieti, tie, ktoré Meraki na svete má. Zaujímavý pohľad je napríklad tento, že naozaj Meraki nie je úplne nová alebo nevyskúšaná technológia. Máme už niekoľko až vyššie miliardy detekovaných zariadení. Každá zelená bodka na tejto mape znamená sieť, za ktorou je už niekoľko desiatok až stoviek zariadení, čiže naozaj ten deployment celosvetový je obrovský. Ako som spomínala, začalo to v Amerike, ale už ani v Európe to nie je novou technológiou. V roku 2009 začali práve z Británii a v Holandsku, kde už vidíte, že samozrejme tá penetrácia tej technológie je mnoho väčšia, ale prechádzame k Česku, respektíve Slovensku a k oblasti, ktorá nám je bližšia. Samozrejme, je tu ešte priestor na ďalší rozvoj, ale keď len adresujem to v čase, tak za posledný rok a pol vidíme obrovský nárast. Takže pred rokom a pol to nebolo takmer nič. Adaptácia tejto technológie aj v našich zemepisných šírkach je veľká. Tak, teraz prejdeme k samotnému demu. Samotný dashboard je organizovaný následovne. Máte možnosť vidieť samotnú obrazovku napravo, s tým, že naľavo máme tzv. Diaľkový ovládač, pomocou ktorého vidíme jednotlivé zariadenia, môžeme ich monitorovať a aj samotne konfigurovať. Takže úplne prvé, čo by sme si ukázali, sú v súčasnosti klienti pripojení do tejto siete. Vybrala som sieť Meraki kancelárií, ktoré po svete máme. Je to naozaj veľmi živé a aktuálne, pretože používame živé dáta z týchto sietí. Vidíte, ako sa táto sieť vyvíjala v poslednom dni, čiže koľko užívateľov bolo prihlásených, koľko klientov a zariadení v súčasnosti detekujeme, ktorí sú tí, čo najviac zaťažujú sieť. Taktiež máme možnosť
vžiť sa napríklad do úlohy IT administrátora alebo majiteľa firmy, kde máte záujem aj vedieť to, napríklad ako vaši zamestnanci využívajú túto sieť a máte možnosť rozkliknúť tu napravo aplikácie, ktoré sú v súčasnosti týmito zariadeniami používané. Takže keď si dáme naozaj celý prehľad, tak máte možnosť vidieť, že niektoré z týchto aplikácií možno nie sú úplne plne žiadané, aby boli na sieti, respektíve aby boli tak veľmi využívané. Tak keď si vyberieme aplikáciu Netflix, tak máme možnosť vidieť, ktoré zariadenia v súčasnosti používajú aplikáciu Netflix. Netflix je aplikácia na stiahovanie filmov, hudby, na streamovanie, čiže naozaj je to niečo, čo môže vašu sieť ako keby zaťažiť dosť výrazne. Preto môžeme sa pozrieť, že práve máme tu jedného užívateľa, ktorý je naozaj masívnym používateľom tejto aplikácie a je možné, že nechceme, respektíve chceme urobiť nejaké protiopatrenia proti tomu, aby nemal takéto práva v sieti. Keď si ho rozklikneme, máme možnosť vidieť dosť veľký detail v tomto zariadení, to znamená, aký typ zariadenia je to, ku ktorému access pointu je v súčasnosti pripojený, čiže aj akým spôsobom je pripojený do siete. Máme možnosť vidieť, kedy najviac sťahoval za posledný deň, respektíve ako sa vyvíjala jeho aktivita na sieti. Cisco Meraki je plne integrované s Google Maps, takže máte možnosť vidieť aj, kde sa to zariadenie nachádzalo, respektíve keďže už v súčasnosti nie je plne aktívny, tak kde bolo predtým. Keď prejdeme k samotnému pomeru aplikácií, ktoré na tom zariadení sú, tak tým, že je to živá sieť, tak samozrejme máme určitú ochranu osobných údajov, respektíve údajov o týchto zariadeniach, preto je tu určitá filtrácia, ale tie menej závadné vidíme. Napríklad Netflix naozaj patrí k jedným z top. My ako IT administrátor si to však neželáme, tak máme možnosť toto zariadenie jednotlivo filtrovať. To znamená, buď ho blokujeme úplne, napíšeme mu krátku správu, napríklad kontaktujte IT a ako náhle sa znova bude snažiť pripojiť do tejto siete, bude pri úvodnej stránke blokovaný a bude musieť v podstate najprv vysvetliť, prečo práve potrebuje túto aplikáciu, respektíve prečo sa takto chová na sieti, predtým ako mu to povolíte naspäť. Taktiež ho môžeme zaradiť, keď ho nechceme úplne blokovať, ale len nejako obmedziť, tak ho môžeme zaradiť do skupinových politík. Tie sú tu už prednastavené, neskôr si ukážeme, ako si ich môžeme sami vytvoriť a customizovať. Tak napríklad máme skupinu Bandwidth Abuser, to znamená, že niekto, kto vzťahuje príliš veľa a chceme ho nejakým spôsobom obmedziť, tak ho zaradíme do tejto subskupiny, stlačíme save a automaticky tento užívateľ sa mu zmení politika na samotnej sieti. Naopak, keď toto zariadenie pracuje pre nás a pre našich zamestnancov, to znamená, že sa na ňom robí nejaké demo pre zákazníkov, majú zákaznícky event, tak naopak ho môžeme v sieti uprednostniť a nebude podliehať žiadnym limitom a mal by fungovať optimálne. Tak, teraz, keď prejdeme k samotnej sieti, tak čo som zabudla povedať na začiatku, je proces, ako vlastne Meraki funguje a ako obchodne vyzerá, tak už pri prvom APčku som spomenula, že máte hardware, k tomu asociovanú licenciu a ešte jeden element vstupuje do toho samotného objednávkového procesu a to je samozrejme zdroj, ktorý musí byť prispôsobený geografickej lokalite. Meraki často používa heslo, že máme jedný z najjednoduchších kvót v rámci trhu, pretože naozaj stačia tieto tri elementy a máte plne nakonfigurované zariadenie, ktoré potrebujete. Čiže k
hardveru môžete mať licenciu, ktorá je na 1, 3, 5, 7 alebo 10 rokov. Samozrejme je to na individuálnej dohode. Počas obdobia, kedy máte licenciu, tak máte nielen prístup k tomuto dashboardu a k zmenám na samotných zariadeniach, ale máte taktiež neobmedzený prístup k updateom a upgradeom, ktoré neustále náš technologický tím robí a taktiež máte neobmedzený prístup k otváraniu caseov a k našim podporným tímom, aby vám pomohli s našimi problémami, respektíve pomohli nakonfigurovať detaily jednotlivých zariadení. Žiadne ďalšie servisné poplatky alebo kontrakty už Meraki nevyžaduje. Tak, teraz keď prejdeme ešte k samotným bezdrátovým prvkom a tomu, čo s jednotlivými produktami môžeme robiť. Tu máte možnosť vidieť prehľad všetkých access pointov, ktoré v súčasnosti v sieti sú detekované. Máte možnosť vidieť, kedy boli pripojení, respektíve kedy naopak nefungovali. Vidíte typ, model zariadenia, vidíte, ktoré sú funkčné a ktoré naopak v súčasnosti funkčné nie sú. Taktiež máte možnosť vidieť šedé, to znamená, že pred nejakým časom v sieti boli, avšak v súčasnosti už aktívne nie sú. Tak, keď ideme na jednotlivý access point, tak opäť tu Meraki je známe tým, že máte vždycky veľkú visibilitu, či už na samotné zariadenia, ako sú access pointy, switche, alebo na samotných klientov. Je to veľký prehľad, ktorý vám väčšinou tradičná sieť až tak jednoducho neposkytne. Tu máte možnosť nielen mať prehľad, ale aj aktívne pracovať s týmito zariadeniami. To znamená, že máte možnosť vidieť lokalitu, kde sa v súčasnosti to zariadenie nachádza. Máte možnosť aktívne nastavovať jednotlivé funkcionality v rámci APčiek. Takže si môžete živo predstaviť, že naozaj nemusíte byť fyzicky prítomní na tej lokalite, kde v súčasnosti to zariadenie je. Napríklad môžete byť v Prahe, zariadenie nainštalované, mať v Ostrave a vzdialene už môžete plne nielen konfigurovať, ale aj troubleshootovať samotné zariadenie. Tak, keď ideme v rámci access pointov, samozrejme hlavnou funkciou access pointov je bezdrátovo pripojiť zariadenia k sieti. Na to, aby sa pripojili zariadenia k sieti, musíme vytvoriť jednotlivé SSID. V rámci Meraki Access Pointov každý model Meraki Access Pointov má možnosť vytvoriť až 15 SSID, čo je celkom masívne číslo. Naozaj naša konkurencia nemá až toľkoto možností. Tu máte možnosť samozrejme nakonfigurovať jednoduchým spôsobom viaceré bližšie špecifikácie jednotlivých SSID. Máme tu pre zamestnancov, pre inžinierský tím, návštevníkov Meraki kancelárií a celkovo sieť Blizzard. Teraz prejdeme k samotnému prihlasovaniu sa do jednotlivých SSID. Samotné splash page vidíte v nasledovnom rozhľadaní. To znamená, že to je nejaký formulár, ktorý vám vybehne, keď sa mobilné zariadenie pripojí k SSID, tak môže to byť už našim predefinovaným Meraki certifikátom, respektíve cez váš Radius server. Taktiež môžete použiť third-party credentials, to znamená, že môžete si nastaviť svoju vlastnú splash page. Meraki je veľmi customizovateľné, to znamená, že môžete ten formulár plne customizovať s vašim logom spoločnosti, s svojím vlastným textom, či už v jazyku, ktorý vám vyhovuje.
taktiež je možnosť vymeniť toto logo v samotnom rozhraní, takže ak by ste sa rozhodli pre Meraki technológiu pre vašu firmu, tak môžete customizovať aj samotný dashboard. Zaujímavou funkciou, ktorú sa používa veľmi často na verejných priestoroch, keď poskytujete Wi-Fi k svojim zákazníkom alebo hosťom, tak je napríklad Facebook Wi-Fi. To znamená, že máte možnosť prihlasovať sa do jednotlivého SSID pomocou vašich prihlasovacích údajov z Facebooku. Ako náhle vaša firma má fanpage na Facebooku, môžete už o týchto klientoch, ktorí sa pomocou tohto prihlasovania prihlásia do siete, vidieť už aj sociálne dáta, ako napríklad vek, pohlavie alebo úroveň vzdelania jednotlivých prihlásených užívateľov, čo sú samozrejme veľmi cenné marketingové dáta, s ktorými môžete následne pracovať či už pri distribúcii reklamy alebo pri samotnom oslovovaní zákazníkov. Keď by bolo potrebné nejaké bezpečnejšie prihlasovanie sa do siete, tak je možnosť nastavenia SMS autentifikácie, kde si vytvoríte jednoduchý Twilio account a sami si preddefinujete, ako by tieto SMS-ky mali vyzerať, respektíve kto je platiteľom samotných SMS-iek. Taktiež môžete nastaviť a veľa firiem, respektíve spoločností alebo napríklad hotelov radi využívajú to, že čiastočne dávajú Wi-Fi zdarma, ale samozrejme pre nejaké lepšie pokrytie, lepšie pripojenie majú už platený prístup, tak keď zrolujete nižšie, máte možnosť už samotné platenie nastaviť, tak napríklad môžete dať, že určitý prístup zdarma do tohto SSID bude 20 minút za deň alebo dlhší čas a môžete obmedziť limit, akým to zariadenie bude počas týchto 20 minút na tej sieti fungovať. Čokoľvek nad tým si už budú musieť pomocou kreditkarty zaplatiť. Meraki je integrované s PayPal systémom, takže tam je jednoduchým spôsobom možnosť nastavenia si meny, respektíve spôsobu platieb a následné filtrovanie na vás. Tak, to by bolo asi v rámci SSID všetko a samotnej access control. Čo máte možnosť robiť a čo je celkom podľa mňa praktická vec v rámci sieti, je nastaviť to, kedy jednotlivé SSID bude na sieti k dispozícii, tak napríklad samozrejme máme kanceláriu, takže nechceme, aby tieto siete boli funkčné alebo fungovali počas víkendov a opäť je to na úrovni SSID, čiže pre každé môžete dať osobitnú politiku a nastaviť, čo v jednotlivých časoch, ktoré SSID vidia, kde sa môžu pripojiť, aké majú možnosti. A veľkou výhodou tohto je práve to, že celkovo v Meraki a v Meraki dashboarde všetko môžete meniť na úrovni sekúnd až maximálne minúty. Toto je samozrejme demo sieť, čiže nemám možnosť zmeniť veci, ale ako náhle by to bola živá sieť, tak tu dole by sa objavilo uložiť zmeny. Ako náhle to stlačíte, tak všetky tieto zmeny sa pretavia do živej siete do 20 sekúnd. Takže naozaj je to veľmi rýchly systém, s ktorým môžete veľmi živo pracovať. Zaujímavosťou v rámci našich APčiek a čím sa odlišujeme aj od konkurencie je to, že každé AP, Meraki AP má 3 rádia, to znamená, že fungujú na stabilizáciu signálu. Má momentálne bohužiaľ v rámci
mi nejde rýchlo načítať funkcia Air Marshal, ale je to tzv. Wireless IPS, čiže to tretie rádio funguje ako keby ochrana pred vonkajšími vplyvmi. Kto pozná tradičné Cisco riešenia a vie, čo je Clean Air alebo Client Link, tak je to funkcionalita na tejto úrovni, čiže vám aj v ťažšom prostredí, respektíve v prostredí, kde sú rôzne interferencie, pomáha stabilizovať signál, zlepšiť konektivitu a v podstate performance týchto zariadení. Tak, možno aby som teda prešla k niečomu, čo v súčasnosti ide ľahšie načítať, tak je možnosť pri APčkách jednotlivo nastaviť aj kanál, ktorý je možné využiť. My tu prirodzene máme nastavené automatické vyhľadávanie kanálov, to aj doporučujeme, avšak tá možnosť je v prípade, že máte špecifickú situáciu a chceli by ste to využiť. Čo je zaujímavou funkcionalitou a čo už Meraki Dashboard v sebe obsahuje, sú určité lokačné analytika. Ja tomu hovorím nadstavba nad bezdrátovú sieť, pretože teraz už zďaleka neriešia spoločnosti len to, či budú mať Wi-Fi alebo nebudú mať Wi-Fi, ale z Meraki máte možnosť aj určité nadstavby a získať data, ktoré môžu byť o vašich klientoch zaujímavé. Takže poďme si predstaviť, že technológia Meraki je nasadená v obchode, či už je to obchod s oblečením, obuvom, elektronikou, čiže obchod, kde máte veľkú denzitu zákazníkov, ktorí prichádzajú, odchádzajú, respektíve zdržia sa v tomto priestore nejakú dobu. V súčasnosti toto CMX riešenie, respektíve lokačná analytika, sú už súčasťou Meraki Dashboardu, čiže nevyžadujú žiadnu ďalšiu licenciu, nevyžadujú žiadne ďalšie príplatky, aby ste mali možnosť vidieť tieto data, tak máte možnosť vidieť na úrovni toho detekovaných zariadení a toho, či to boli len zariadenia, ktoré sa zdržali pod 5 minút a automaticky odišli, alebo naopak to boli už návštevníci, to znamená, že sa v priestore okolí access pointov zdržali viac ako 5 minút, ale nepripojili sa do samotnej siete a potom vidíte aj samotných pripojených klientov. Čo sa týka ďalšieho rozmeru, nielen toho, či sú pripojení alebo nepripojení, ale aj času, v ktorom sa v tom priestore zdržali, tak máte možnosť vidieť od 5 minút do 20 minút až po to, či sa v priestore zdržali nad 6 hodín. Takže toto vám tiež dáva zaujímavý pohľad na to, koľko zákazníkov sa zdržuje v vašich priestoroch dlhšie. Taktiež na základe Macoviek jednotlivých zariadení je možnosť vidieť, či sú to zákazníci, ktorí prišli po prvýkrát do tejto predajne, alebo naopak ich návšteva sa v nejakom rozmere opakuje. Toto je naozaj funkcionalita, odlíšilo od konkurencie a bolo to, prečo sa zákazník rozhodol pre kúpu tejto technológie, pretože veľakrát tieto dáta možno už nie sú pre samotné IT, ale naopak sú to dáta pre marketing, respektíve sú to dáta pre vedenie spoločnosti na vyhodnocovanie jednotlivých kampaní, úspešnosti kampaní, na vyhodnocovanie správneho umiestnenia jednotlivých produktov v rámci predajne, na väčšiu možnosť atraktivity k samotnej predajne. Taktiež máte možnosť porovnať jednotlivé lokality medzi sebou, takto v jednoduchom rozhoraní. Zabudla som povedať na začiatku, že ako vlastne detekuje spoločnosť Meraki, respektíve technológie Meraki jednotlivé zariadenia, a to vtedy, keď majú zariadenia spustené Wi-Fi na svojich mobilných zariadeniach, či sú to už tablety alebo mobily, čo sa prekvapivo naozaj vo veľkom percente zariadení stáva a momentálne najnovšie už to nie je len Wi-Fi, ale detekovať
samotné pripojenie tých zariadení. Sú to výborné štatistické data a aby ste mali možno ešte lepší prehľad, tak je možnosť vidieť tieto štatistické data až do úrovne mesiaca. Samozrejme, toto je kancelária, takže máme tu určité časy v týždni, ako je sobota a nedeľa, keď nebudeme mať predsa len veľa klientov, ale musíte si to predstaviť na samotnom retailovom obchode a tam sú tie data ešte zaujímavejšie. Čo je ďalšou funkcionalitou samotných meraky access pointov je vidieť tzv. Lokalizačné mapy alebo heat mapy. Tu je možnosť integrácie či už z Google Maps alebo nahratie samotného plánu budovy, predajne, kancelárií, aby ste videli, zelené sú samotné access pointy, modrí sú pripojení klienti a ako sa pohybujú v priestore, respektíve ktorý ten priestor je najviac využívaný a taktiež si tu jednoducho môžete spustiť v čase, ako ten priestor bol využívaný, zaťažovaný. Farby sa menia podľa toho, koľko tej oblasti bolo a k tomu môžete napríklad v samotnej predajni rozmiestňovať produkty, ktoré momentálne máte v rámci marketingových kampaní, respektíve pre iné využitie. Je naozaj veľmi veľa možností, ako tieto data využiť pre benefit vašej firmy. Tak. To by bolo asi všetko za bezdrátové prvky. A teraz by som prešla k ďalším zariadeniam, produktovým radám, ktoré máme, a to sú bezpečnostné brány. Keď prejdeme k samotným bezpečnostným bránam, tak máme naozaj rôzne modely, ktoré si ukážeme ku koncu tohto webinára. To znamená, že naozaj sú modely od maličkých ofisov, respektíve mobilných pracovníkov až po veľké kampusy, tak napríklad jeden z nich je práve táto Godzilla, ktorá je zapojená v rámci meraky kancelárií. Opäť máte možnosť vidieť, koľko portov je využívaných, ako sú zapojené, robiť troubleshooting vzdialene, čiže naozaj nemusíte byť fyzicky pripojení. Čo sa týka bezpečnostných brán, tak to máme jedinú výnimku v rámci licenčných modelov a bezpečnostné brány majú dve úrovne licenčných modelov a to znamená Enterprise úroveň alebo Advanced úroveň a podľa toho máte prístup k určitým funkcionalitám, ktoré bezpečnostné brány poskytujú. Tak pri Enterprise základnejšej licencii je to samotný firewall, už traffic shaping, čiže shapeovanie toho sťahovania a toho, čo sme si ukazovali na začiatku, taktiež už je súčasťou site-to-site VPN, čo je veľmi zaujímavá funkcia, ktorú si ukážeme o chvíľočku. Pri pokročilej licencii máte už o mnoho viac funkcionalít, a samozrejme o mnoho hlbšie, takže napríklad máte integráciu s možnosť filtrácie malwareov, naše SourceFire riešenie, potom máte wireless IPS-ku, možnosť už content filtering na úrovni blokovania geograficky, to znamená podľa jednotlivých krajín na svete a škodlivého obsahu, ktorý by z toho mohol vychádzať. Tak, teraz poďme k samotným bezpečnostným bránám a k funkcionalitám, ktoré tieto bezpečnostné brány majú. Tak jednou z najzaujímavejších a možno najviac odlišiteľných od tradičných bezpečnostných brán je, že bezpečnostné brány meraky majú možnosť nastavenia site-to-site VPN a to veľmi jednoducho. Počkáme chvíľočku, pokým nám samotný dashboard nadbehne. A to, kde dáte jednotné VPN-ku na celý hub, alebo naopak máte možnosť rozdelenia toho, či bude samotné tunelovanie úplne plné, alebo naopak delené. Máte možnosť pripojenia neobmedzeného počtu zariadení, čiže
Samotne tu vidíte, že je to veľmi robustná sieť, je to neobmedzené, takže môžete nastavovať a pripravovať veľmi veľké siete, malých až po veľmi veľké. Možno zaujímavý príbeh je to, že prednedávnom práve jeden zákazník sa rozhodol pre masívny zákazník retailový reťazec, sa rozhodol o kúpi tisícky týchto zariadení práve kvôli tejto funkcionalite, pretože tieto jeho pobočky boli veľmi geograficky vzdialené, mal malý IT tím, ktorý potreboval byť agilný a rýchlo nastavovať práve VPN-ky medzi jednotlivými lokalitami a tu, ako vidíte, je to naozaj do úrovne klikov a pár sekúnd máte možnosť živo pracovať s tou sieťou, pridávať, odoberať zariadenia klientov a podobne. Takže máme možnosť nie len site-to-site VPN, ale aj klientskej VPN-ky. Máme trošku pomalší internet dnes. Taktiež som zabudla povedať ešte jednu vec. Ak by ste mali dotazy, pretože bohužiaľ z hľadiska času nebudem mať možnosť aktívne zodpovedať dotazy dnes, tak určite doporučujem využiť chat. Moja kolegyňa Anna Kubík je v súčasnosti pripojená, takže ak máte aktuálnu otázku, môžete ju položiť buď v polštine alebo v angličtine a hneď vám na ňu odpovie, respektíve môžete kontaktovať následne mňa v lokalizovanom jazyku, kde vám samozrejme rada zodpoviem bližšie otázky. Tak tu vidíme, ako vyzerá rozhranie pre nastavenie klientskej VPN-ky, čo máte možnosť vidieť a robiť s advanced licenciou bezpečnostných brán je aj tzv. Content filtering. Je to niečo veľmi využívané, hlavne niekde, kde potrebujete mať veľmi kontrolovaný obsah. Meraki, technológia Meraki je veľmi úspešná v rámci školstva vo viacerých krajinách. Je to primárna technológia v rámci stredného a základného školstva v rámci celej Ameriky. A tu máte možnosť na úrovni bezpečnostných brán robiť tzv. Filtráciu obsahu. Meraki má už preddefinované skupiny, ktoré by nemali byť podporované, respektíve ktoré už sú zoskupované stránky celosvetovo, ktoré sú blokované a môžete si ich jednoducho v rámci skupiny vybrať, čiže je to veľká úspora pre samotného IT administrátora, aby nemusel fungovať ako tzv. Detektív a hľadať všetky stránky s týmto škodlivým obsahom. Meraki to už robí za vás, je to aktualizované, keďže je toto cloudová technológia a updaty a upgrady fungujú na neustálej bázi sekúnd, minút, tak máte možnosť tieto skupiny automaticky updateované a dofiltrovávané. Samozrejme, ak by sa vyskytla situácia, že by sa tam niečo nevyskytovalo, tak máte možnosť blokovať aj jednotlivé URL na tejto úrovni, respektíve naopak uprednostniť URL, ktoré by mali mať prioritizáciu v tej sieti. Je to niečo často využívané a verím, že je to veľkou výhodou práve pre siete, kde sa už musíte chrániť, respektíve nejakým spôsobom filtrovať obsah. Tak, teraz by som prešla možno k samotným switchom. Ak máte ďalšie otázky, prosím, využite chat. Radi vám ich zodpovieme na individuálnej bázi. Tak, čo sa týka samotných switchov, už som naznačila na začiatku, máme Layer 2, Layer 3, ako aj agregované switche. Je tu možnosť virtuálneho stakovania, najnovšou novinkou, ktorá od prosince Meraki prichádza, sú aj fyzicky stakovateľné switche, o ktoré si predstavíme o chvíľku. Takže naozaj naše portfólio modelov je plné a opäť, keď prejdete k samotným switchom, tak máte možnosť vidieť detail jednotlivých portov, využívaných, nevyužívaných, kde sa nachádzajú a opäť samotný troubleshooting. Zaujímavou funkcionalitou, ktoré Meraki switche majú, je
tzv. Nastavovanie portov a toho, kedy sú tieto porty aktívne. To znamená, že máte možnosť nastaviť, že jednotlivý port bude funkčný len v týchto hodinách. Je veľmi aktuálne, že veľa firiem už sa pozerá na aj tzv. Zelenosť, respektíve možnosť ochrany životného prostredia, možnosť zníženia spotreby elektrickej energie a toto je práve funkcionalita, ktorá vám to umožní. Takže napríklad, keď do toho portu máte zapojené ďalšie PoE zariadenia, máte možnosť jednoduchej filtrácie toho, kedy bude to zariadenie funkčné a kedy naopak nie. Tak a na záver samotného dema by som vám ukázala ešte masívnejšiu topológiu, ktorú máte možnosť vidieť v rámci Meraki korporácie a ofisov. Tu je možnosť vidieť samotné bezpečnostné brány, ktorú sme si ukazovali, switchov a ako sú až na jednotlivé APčka zapojené do siete. Zariadenie tretích strán, to je otázka, ktorú často dostávam. Máte možnosť tejto topológii vidieť, aký typ zariadenia to je, ale samozrejme tieto zariadenia nemajú možnosť pripojenia do cloudu, to znamená, že nie je možné ich rovnakým spôsobom správovať a konfigurovať, ale máte ich aspoň možnosť vidieť v rámci topológie a jednotlivého zapojenia. Tak, ešte veľmi zaujímavou funkciou, respektíve nejaký možnosť prehľadu o celej sieti sú tzv. Summary reports. Tu vidíte najviac využívané switche podľa modelov, najviac využívané porty, to, či máme ešte priestor rozširovať sieť. Tu vidíte najviac používané taktiež aplikácie, APčka, klientov, ktorí najviac zaťažujú sieť. Je to veľmi dobre používaný prehľad, ktorý sa ľahko vyexportuje, čiže máte možnosť to aj zasielať si v rámci organizácie. Opäť data držíme až na úroveň mesiaca, takže je možnosť si urobiť štatistiku, mať naozaj hlboký prehľad. Čo sa deje v rámci administrácie tejto siete? Samozrejme, by ste chceli, aby napríklad aj váš marketing veľmi jednoducho videl, alebo iní kolegovia videl do samotnej siete, tak ich môžete pridať jednoducho na úrovni administrátorov a dať im rôzne úrovne visibility do siete. To znamená, buď majú možnosť len vidieť tú sieť a preklikávať si ju, podobne ako ja, alebo už majú možnosť samotnej konfigurácie. Takže máte veľké schopnosti customizovať sieť vašim potrebám. Tak, teraz asi by som nastaviť jednotlivé alerty v prípade, že sa niečo deje, k čomu potrebujete aktívne pristúpiť. Teraz by som sa vrátila ešte k samotnej prezentácii. Máme posledných 10 minút, takže by som len zhrnula to, čo sme mali možnosť dneska vidieť a výhody technológie Meraki. Takže cloudová architektúra je špecifická a áno, videli ste, že určité dáta musia ísť do tohto rozhrania, do cloudu, do 3 datových centier, ktoré v rámci Európskej únie máme. Avšak rada by som upozornila, že tam idú naozaj len tie správcovské dáta. Akékoľvek vaše interné citlivé dáta, všetko ostáva u vás interne v sieti, takže sa nemusíte báť bezpečnosti týchto dát. Technológia Meraki je plne certifikovanou technológiou, ktorá splňuje zákony a smernice o ochrane osobných údajov a je podporovaná Európskou úniou. Takže
Verím, že týmto spôsobom adresujem akékoľvek pochybnosti v rámci cloudových technológií. Taktiež je to veľmi škálovateľná technológia. Mali ste možnosť vidieť, ako jednoducho nakonfigurujete jednotlivé zariadenia, zmeníte SSID, ako jednoducho pridáte zariadenia aj na vzdialené lokality. Máte možnosť plne zabalené zariadenie len poslať na nejakú pobočku, poprosiť kolegu, aby ho zapojil do siete a vy tam ani fyzicky nemusíte chodiť. Taktiež Meraki sa môže popíšiť vysokou spoľahlivosťou a to je či už vďaka technológii tretieho rádia alebo Intrusion Prevention System, čiže určitej ochrany proti hrozbám, ktoré na sieti prebiehajú. Technológia Meraki je veľakrát využívaná práve pre zákazníkov, ktorí majú viacero lokalít, alebo majú menší IT tím, alebo sú to práve robustné priestory, kde je vyžadovaný takýto prehľad a jednoduchosť zmien nastavenia. Táto technológia má už veľmi veľa funkcionalít, ktoré nás odlišujú jednak od konkurencie, ale zároveň verím tomu, že v rámci českého prostredia nás pripravuje aj na budúcnosť, čo znamená, že nie len, že máte vizibilitu o klientoch, o ich polohe, o samotných zariadeniach, máte možnosť aj vzdialene ovládať mobilné zariadenia, ako sú tablety a mobily, ktoré treba vaša spoločnosť vlastní a chcete ich manažovať jednoduchšie. Taktiež máte možnosť integrácie firewallu a čo je nejakou nadstavbou, sú samotné lokačné analytika, ktorým sme sa celkom výrazne venovali. Tak, v rámci sveta máme veľmi veľa už hodnotných referencií. Tu sú len pár z nich, ktoré je jednoducho vidieť aj v zahraničí. Rada by som však adresovala referencie, ktoré nie sú spomínané priamo na týchto slajdoch, ale sú v rámci Českej republiky a Slovenska. Tak Meraki je už v súčasnosti využívané v viacerých retailových obchodoch, či už pri ozoblečení s obuvou alebo s elektronikou. Taktiež je Meraki používané v rámci reštaurácií a hotelov už priamo v Českej republike a v rámci širšieho regiónu je Meraki nasadené už aj v bankách v rámci pobočkových sietí. Takže tých referencií je nemálo. Rada vám niektoré z nich priblížim na individuálnej bázi. Bohužiaľ, ešte žiadne z nich nemáme úplne zverejnené, preto nemôžem tu použiť mená samotných zákazníkov. Čo sa týka produktových rád, tak máme, ako som spomínala, full stack riešenie, to znamená bezdrátové prvky, switche, ako aj bezpečnostné brány. V rámci samotných access pointov máme plné portfólio access pointov, ktoré je možné využiť na vonkajšie alebo vnútorné využitie, či už pre menšie nasadenie až po naozaj high density prostredie, či už je to hotelov, konferencií a podobne. Taktiež tu môžete vidieť APčko, ktoré dostanete za účasť na tomto webinári a to je MR18, ktoré je síce ten náš najzákladnejší model, ale už má všetky funkcionality, ktoré som spomínala pred chvíľkou a zvládne určite 20 až 30 zariadení. Tak, keď sa prejdeme k samotným switchom,
tak tam máme Layer 2, Layer 3 switche, agregované switche a taktiež najnovšie fyzicky stekovateľné switche. Mobile Device Management opäť upozorňujem, ak vás to zaujalo a chcete si vyskúšať, určite choďte na našej stránky. V rámci bezpečnostných brán máme 7 modelov, taktiež ich podrobný prehľad máte možnosť vidieť na našich stránkach meraki.cisco.com. Taktiež, čo funguje veľmi dobre, sú zápúčky, ktoré ponúkame v rámci Meraki, kde si môžete preddefinovať, ktoré modely chcete, napríklad jedno AP, jeden switch, jednu bezpečnostnú bránu, nasadiť si to na 30 dní u vás doma, otestovať. Tá zápúčka je plne bezplatná, Meraki hradí dopravu tam aj späť, takže veľmi doporučujem vyskúšať tú samotnú technológiu. Tak, na záver by som vám veľmi pekne poďakovala, že ste sa zúčastnili nášho prvého lokalizovaného webináru. Prosím, ak túto technológiu považujete za zaujímavú, doporučite prosím ďalej, či už vo vašej firme alebo vašim zákazníkom. Radi budeme vypisovať ďalšie termíny s lokalizovaným obsahom v novom roku, takže radi vás tam uvidíme. Následne po tomto webináre, opäť pripomeniem, dostanete automatizovaný e-mail s kontaktnými údajmi na kolegyňu. Prosím, kontaktujte ju pomocou e-mailu, napíšte vašu adresu a vaše DIČ, číslo organizácie, na základe ktorého budete mať možnosť dostať toto AP zdarma a môžete začať testovať. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a teším sa niekedy na budúce.